No? Čož? Také slabo hraje. Všetko mohli kojka. Všetko mu tam utíka. To je slabý. Máme človek. Tam ide. Uvedú si. Prehrávame 3-2. No. Kde sa zajace? No, to je peco. Kde sa zajace, keď sa není na fotbale? Kde sa zajace, keď sa není na fotbale? Ale tak tiež by tam zahrál, Osvetlice. Jaj? S kým? A s kým? Denis hrá za Navojovce? A Denis hrá? Nie. Prehráva kto? Navojovce prehrávajú? Dobre, tak vieme. Dobre. Zajace nás zradili. Zajace sa na fotbale Ale to tak začal hovoriť, aký mi na ulici vyhráva. No, tak mi to povedal jak Mongo, ja som sa radšej opýtal ešte raz. No na budúce zavrieme bránu, nepustíme. Zajace sa nepustíme, pokosíme rolu a zajace nepustíme. Je tam? Aj som povedal, tak sme ho oklamali, lebo už je 3-3. Zavolaj mu naspäť. Poďme mu dávať. Budeme hrať 20 Čo ste im naliali? Nie, však 20 minút vedia hrať a potom aby hrali nejaký posledný 15 minút. Prvých 20 minút vieme hrať futbal. Tak to začalo aj prvého polčase. No ako, však to je kopia prvého polčasu. To je jak kleskopírak, akurát. A dohodli, Nebol som. A že povadníci včera našli? no, lebo to sú dobre dosávali. No, že sú našli, ale neviem, kde boli. Ja som nemal kedy. Daj sa chcem ich pozrieť. Až sa mi podarí. Jaro, opatrne kopaj. Tam kopaj. Všetko to cíti. Dobre sme začali, ešte keď vedem dali. Tak aj vyhráme. To je prvom hráme teraz. Tak bol aj prvý polčas, keď ste tu neboli. A ide ďalší, to vie. Napískaj to! A čo chceš kedy pískať? Ti láhne na zem celkom? Palo Krzdal. Ako hráme zavol, Palo Krzdal. Kdeže je? Ja nie píska. Palo Krzdal je píska. A čo? To je píska. Palo je Ostradica. Áno? Aj ten je zvedavý. Aj ten je zvedavý, ako hráme. A ten zvedavý, ako hráme. Si mu povedal? No, to je dobré remizať, nie? To je on tam remizať. Navojovcami. Tak sa opýtajte, ja vám poviem. Tak som tam teraz volal. Jaro. 4-0. Kinora nejagrajú. Tam je Kaco, musíme Kacovi dávať. Ale je na fotbal. No hento pískaš hneď. Do toho pískaš a hen tam volali na zem, to nezapískaš. Úplne opačne. Mongol. A ten sa narýchtoval, dobre. Videl. Čo je? Čo si, nie na pobalení, nie? No, dobre, v podstate sa 4-0 vyhrávajú a Brodžany 3-3. Navojovcami doma. Od Banovca. 2-3 bol polčas, Brodžany s Banovcami. A je 3-3, teraz sme vyrovnali. Nie, začal druhý polčas.
Nemáš voľakoho Chinoranoch, čo by tam išiel za pokrečiť, to tam je na futbale zavolaj, ako tam je. Chinorani za pokrečiť zápas. A dáš mi vedieť, dobre, zistí. Môžeš mu povedať tieto výsledky, čo vieš. No, čau. A komu sú vám? Jožovi Timovi. Za chvíľku mi zavolá. Že není nič, ale zavolá to za pokryť. To není čo chytrý. To mi dá dostať, ja som sa chyboval revizu dneska. Nevec na revizu nemáme inak. Môžeme radiť remizom. A tam prehráme, keď pôjdeme. Ja, nie? Tam nevyhráme, keď tam pôjdeme. No tam v Vánocach. Aha. Aha. Ježišmaria. Dober mu to. Oni už vystredali tých chlapcov. Daj mu kartu! No. Ty barán. A prečo dá majú aj kapitán, či nemajú? Doviaky sú učí na do Bulgárie, a to tak je. No, pomaly likvidovali. My tu všetci barany. Kto tam je? Do stredu, zred! Dobre, ide ľuda. Počkaj, ešte stredaj. Však ešte aj striedajte a hráte futbal. Áno. Je to troška predali za inú taký dobrý. Ako bez toho sú ostali tí najviac. To nevadí, ale tak to predsedali nehrajú lebo oni čo hrali prvý božo. Ale však nevie. To je toto, ko vidie brankárovi. Ja hodí na šancu, ja hodí na.
Však ste to tam vykopli dvaja vy barani, čo sa domováte? Však to bolo v hre ešte. Kedy? Tuto v týchto miestach. A jaká? Aha, tak. To naša není. To si Gargi dáva pozor, som mu kázal, že keď zákupnú musí vedieť, kde musí sledovať. Môže by to bolo umelé hlasy. A čo? Poďme skôr sa naháňať. Káč, pochodí hori. To už treba obsajiť, to nie on. Bohanstvo. Preto všetko aj brány. To je isto. Však je to on. Ale tvrdo zahral, tvrdo. Jofu tam moci ide. Ako obranu. Jofu ima i bran. Dolali. Kako je na to petno. Niste ja to a co dobra branka robi? Je to nie, tak. No, a tak to. No tak to. Ani, ale keď si kúpiš nový obal, ani jak nový bude. Keď si kúpim nový obal, bude nový telefon, čo? No bude to tak vyzerať. Ale čo je to? Čo to dáme, jaký futbal? Vykopí okolo. Na čo to tak myslíte? No Jaro, čo, začínajú hrať oni? Či ako? No, čo to Som povedal, že už nevládzu toľko, jak príhodem. Skoro sám behal, to ťažko behal. A vie ešte nejaké A je to národa. No, čo sa dajú Kubika, že nie. Ostáva tak? Nemáme lovnú. Ideme koniec. Odpískaj koniec. Prečo? Dobre je to 3-3. Je to spravodlivé. Hore ostala. Ostala ti lopta na streche. Ja mu dostanem dolu. Tam je pri komíne hore. Je Pavla. Tak, a bieli sa dívajú, jak hráte fotbal, to je ono. To je ono. Naučte ich to, jak Slovenská liga. Áno, Palino. No, prehrávali Brodzany polčas, ale Čili 3-3 vyrovnali sme. Tuším. Vyhrávali sme 2-0, polčas sme prehrávali 2-3. 2-0 sme vyhrávali, ale polčas bol 2-3 pre nich. Tak. A Čili je 50. minút. 60 minút. Kto tam píska? Greznám, alebo mi volal?
Tak mi volal, no, dobré. Kde povedal červenú? Dejisko, tvoje. Ukáži mi sa hra. Ale nevieš, Chydorany žabokreky fotbal, nemáš tam nikoho, čo? No tak, zisti potom, až budeš, tak mi povieš. Dobre, Páli, čau. Bebiak má červenú za Novojovca. Áno. Bebiak dostal červenú kartu. Nepustí ho. Dobre, von. Opačne! Jaký faul? Daj ho dozadu 3 metre. 3,30. No. Neopierajte sa na pani. Áno. Dobrý. Čo zás? Však ten bol zlomený, ešte len išiel kopať. To nie je to. Nemôže byť nutný. Nie, nemôže byť, to musí začiarovať. Čo? Začiarov to musí byť. Čo to bude priamy? A vedem nás kaledaj. Ten bol zlomený, ešte len voda išla k nemu.